Prajem dobrý deň. Moje meno je Štefan Čarnoky a som realitný maklér, ktorý predáva nehnuteľnosti v Košiciach a v okolí už od roku 2005. Dnes som si pre vás pripravil ponuku menšieho trojizbového bytu, ktorý sa nachádza na druhom poschodí na Ipelskej ulici. Ak chcete, pozývam vás na jeho obhliadku. Ak vás táto ponuka oslovila a zaujala vás, neváhajte ma kontaktovať, rád vám byt osobne ukážem.